Zdravím všetkých Minecraftiakov, v tomto diele si ukážeme jeden výherný automat, ktorý vymyslel hráč Slot. Takže mapu vám potom dám do popisu videa. Takže zmačkni tlačítko Start a aj ty môžeš vyhrať. Jestli svieti všetkých 5 RS torčov, redstoneových torčov, priplave ti odmena. Pro ďalší pokus vlez do miestnosti pro obsluhu. Odober dirt ze všech press plate a zmačkni tlačítko Reset. Good luck, tutifus. Ja tak to nevymyslel hráč Slot, ale to sa tak volá tá mašinka. Vymyslel to tutifus. Ja už by som mu meno zmenil. Svietelný stroj je reštartovaný a je pripravený k použití. No dobre, dáme štart? Dáme. 1, 2, nič. Takže zoberieme tie hlínu. Potom mám nový skin. No tak dáme si ešte raz. Jedna, nič. Ježiš. Pred chvíľou som to dal aj 5 razy. Teraz napoký to nejde. Devět FPS, ty vole. Ale no, to obídem, ma to nebaví. Tu máš. Vyhral som. Ešte odmena nech pripláva. Jej, striebro, díky. No tak to vypadá celá tá mapa. Táto mapa, to ja som si ju stiahol z toho downloadu, čo dali na Minecraftbox.cz. A šup. To som vám chcel ukázať, ak ešte niekto nevidel. Dobrá práca ináč. Mám te moc rád. Ježíšek, to tuším bol. Ježíšek 1, alebo nejak tak sa volá. No takže toto je asi z tohto diela všetko. Ja to za chvíľu nahodím na YouTube. Čaute.